Priatelia, v časoch, keď počujeme, ako je spoločnosť na Slovensku rozhádaná, rozpoltená, ako sa vedia ľudia pohádať na každú jednu tému, tak ja som rád, že tu na Slovensku je politik, máme tu človeka, ktorý vie ľudí spájať, ktorý šíri lásku naprieč celou krajinou a vypočujte si to sami. Tak ja ti poviem do frasa, v akej krajine žijeme, ty striga. Žijeme v krajine, kde násilná kriminalita cudzincov za posledných 5 rokov vzrástla o 52%. Žijeme v krajine do frasa, počúvaj ty striga, kde... Tak striga, takto počastoval Miňo poslankyňu Národnej rady za PS, to bola, myslím, pani Beata Jurik, ktorá reagovala odsudila teda brutálny útok v Nitre, ktorý sa nedávno odohral. A Miňo ju takto pekne počastoval striga, jak zo samopalu. Tak aj takto sa dá šíriť láska, ale všimol som si, že Miňo sa naučil, alebo neviem, či naučil, ale začal používať jedno také chytlavé slovíčko. Ale nepočul som vás jeden jediný krát, keby ste o tom hovorili, vy progresívna svoloč, pretože obete sú Slováci. Progresívna svoloč? Priatelia, viete, čo to je svoloč? Svoloč je hanlivý výraz pre bezcharakterných ľudí, pre spodinu spoločnosti, pre chamrať. Tak takýmito krásnymi výrazmi Miňko častuje svojich politických kolegov a takto spája ľudí naprieč celým Slovenskom a takto šíri lásku. Tak okrem tohto šírenia dobra, ja pevne verím, že títo Miňkovia, obidvaja aj tá ich partička, že majú aj nejaký ekonomický program a nejaký jasný plán, ako Slovensko vyviesť z marazmu, lebo to bude číslo 1 po najbližších parlamentných voľbách. Pevne verím, že ho majú, aj keď som ho videl asi tak ako Kolumbovú ženu. A v týchto teplých dňoch mi nedá povedať iba jedno. Na pláž. Priatelia, pekný deň a čaute.